Čo to bolo tentokrát? Kokos, ja tomu nerozumiem. Ešte aj ja mám nervy, či herčka dá tú transplantáciu a ona si vezme nočnú. No tak to je Agáta. Keď má krízovú situáciu, tak zapína záložný motor a vrhá sa do práce. Ja by som sa vrhol na jedno. Počkaj. To je od kamoša z kardioostavu. Práve začínajú. Tak čo, ideme? Nie, čo si, ja tu zostanem s ňou pre istotu. Čo ste všetci takí zosraní? Veď hrčka je jak Hauptmann, toho sa nikdy nezbavíme. A vy čo, Valča? Idete so mnou na jedno? Tak Valča, na jedno čo? Jedno čokoľvek. Á, tak má pre vás jedno dobrodružstvo. Muž 60 rokov, ošetrovateľ ZOO, len mu odkusol ľavú ruku a časť ramena. Stratil veľa krvi, ale je pri vedomí. Je v šoku, dostal bolus tekutina plazma expandery. Potrebuje urgentný operačný zákrok. CTčko, základné odbery a vykrížiť krv. Objednajte mi veľkú operačku a 5 jednotiek krvi. Ruku máme? Máme. Okamžite na sálu. Dobre, vieme, čo sa stalo? Leo napadol pri krmení. No, ty vole, levý král. Sibu, zachráňte, Sibu, nezabijte. Leva zachrániť nevieme, teraz zachránime vás. Poďme, poďme, poďme. Levý kráľ? Hej, on robí v zoo a občas bývajú v telke s Leumi a tak. Nepoznáte? Nie, v tejto sfére mám očividné medzery.